Dneska je tam nová idea. Dneska ideme taká hra na trampoline na dementov. Tak si zeberte jedlo a ideme na to. Prvý opitý. Kto to je tak kričí? Pane, prečo to kričíte? Aby si sa čudoval. Tak ja vás zabijem. Au. Idem vás do zeme, o 3, 2, 1. Nie. Dobre, asi je preč. Tak, dobre, idem domov. Druhý typ. Takí, čo sú normálni trochu. Ja milujem tralala. Ja, to je blbosť, Brainer, ty sú staré. No, sú staré, to ty si starý dedo. Ty mne hovoríš dedo, tak tu ťa odkopnem. Jau. A hodím ťa do skleníka. 3, 2, 1, kopem. Lieta. Pomoc. 3, ospatý. Mne sa chce spať. Posledný backflip pred spaním. Hej, pán, v poriadku? Není. Nechám spať, ty poska. Dobre, tak vás odkopnem. Ja by ste sa poriadne vyspali. A už padám. Ešte dáme na klopu. 4 napadla ma ešte jedna vec. Dieťatko. No, čo chceš, vnúčik? Chcem Robuxy, no ťa odkopnem na mar. Ale Robuxy sme kupovali pred 30 sekundami naposledy. Kúmi a drž hubu. Teda, dobre, zabijem ťa. Ja, na betón. 5. rodič. Teda 5. element. Je taký, čo si dáva taký bielý cukor do nosa a ja už neviem, papa, také pirulky. Torke, Policia, čo tu robíte? Nič, len papám také biele cukríky. Aké biele cukríky? Také paráne, takéto, vy pozrite sa. To sú Idete do basy! Nie, ja nechcem ísť do basy. Pane, prečo mi to robíte? Lebo prevážate bielý cukríček. Alebo vás radšej vykoním do vzduchu. Nie! Hej, ho! Toto sa dialo zatiaľ, keď bola kamera na zemi. Takto kamelka odletela. Takto páchateľ odletel. 6, to bude hrozne krátke, lebo mám 15 sekúnd. Taký normálny proste, taký úplne normálny debili. Pane, čo tu robíte? Nič mi nezáleží, že vás odkopnú. 3, 2, 1. Konec videa!